Čaute ľudia, vy už ste tu? Rýchlo si ešte zbeniem pre moje nové autičko do servisu a hneď som späť. Bude to fakt iba chvíľka, no. Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom projekte. A auto už som si zobral do servisu, ale vy ešte neviete, o aké auto sa jedná, ale ešte predtým, ako vám to ukážem, hoď like, odber, zazdieľaj to svojim kamarátom, nech to vlastne každý vidí, nech vie, o aký projekt teraz pôjde a garantujem vám, že budete prekvapení, aké nové auto som si kúpil. Tak, ak si už tak spravil, tak sa poďme na to vrhnúť. Tak, a moje projekt auto je čo iné ako ďalší Bavorák a teraz je to BMW E90 z trojkovej rady. Takže vlastne ostávam verný trojkovej rade, no a idem vám ukázať, ako to auto vyzerá, v akom stave som ho kúpil a vlastne čo vlastne s tým autom plánujem, keďže to vlastne ten projektík, tak čo všetko ma vlastne čaká, sa dozviete v tomto videjku a máte sa naozaj na čo tešiť. Ako som už spomínal, ostal som verný trojkovému radu, pretože moje úplne prvé BMW bolo E46, ale toto je o level vyššie, či už motoricky, alebo vlastne s podvozkom, s elektronikou. Ale čo som chcel vám povedať je to, že tento projekt bude brutálny a to z toho dôvodu, pretože ho uvidíte vy. Bude to úplne to isté, čo som spravil na mojej E46, čo bol vlastne podvozok a teraz mám ďalšie plány s ním a vy to všetko uvidíte s touto krasotinkou BMW 90, takže sa máte na čo tešiť a my sa poďme pozrieť na to, ako toto auto vyzerá po kúpe a na konci vy uvidíte, aké mám s ním v plány do budúcna. Prečo som si vlastne kúpil tohto Bavoráka a poviem vám to tak zjednodušene, že chcel som nejakú takú tú víkendovku, niečo také silnejšie od mojej 46. No a nakoniec som si vybral túto 90-ku s označením 325, čo je 160 kW, 218 koní, benzín a je to proste radový 6-válec, proste chcel som nejaké auto, ktoré bude mať srdce, samozrejme atmosféru a nech to má taký výkon na takú tú, veď predsa vieme, zabavičku,
nech človek, keď tomu príde, tak nech akože aj ide dopredu, nech to není také pomalé. A nakoniec som si vybral túto E90 a neľutujem to, aj keď má to dosť veľa chýb. A k tým prejdeme o chvíľočku. A rozmýšľal som aj nad E90, ale samozrejme by to nebol radový 6 válec ako toto, ale bol by to 8 válec. 8 válec a ja som nad tým rozmýšľal, že či ho zoberiem, ale nakoniec som si povedal, že som niečo takéto športovejšie, no a zobral som túto 90 a zábava je s týmto fakt, že brutálna. Aj keď som si ho ešte neožil naplno, ale k tomu sa dostaneme k tým nevýhodám. Tak a poďme sa teda najprv na výhody, že vlastne v čom ma toto auto očarilo, preto som to vlastne vybral a potom hneď prejdeme na nevýhody tohto auta. Takže ako prvú výhodu beriem to, že to je posledné poctivé BMW, taká tá posledná éra, kde ešte nie je úplne všade elektronika, nie je to turbo, je to atmosféra. Ako druhý bod beriem ten v potaz, že to má dobrý a športový podvozok. Tuto je Bilstein a Einbach podvozok na tomto aute, ale o tom si povieme už vlastne aj v ďalšom videjku, kde vlastne vám všetko poukazujem, že čo je vlastne v akom stave, auto si nadvihneme, ale to už predbieham, takže ideme na tretí bod. Tretím bodom je zadný náhon, ten som akože tak moc, že nechcel, že súrne ho tam potrebujem mať, ale som verný jednej značke zatiaľ a to je BMW, takže proste zadný náhon tam bude. Takže, ale aspoň pre tú zabavičku, prečo nie, no? Môže byť, nie? Napíš do komentáru. Samozrejme, štvrtý bod, nemôžem zabudnúť na poprdeli chod motora. Keďže je to 6 válec, je to fakt nádherný zvuk. A pokiaľ sa v tom človek fakt neviezol, v Bavoraku, ktorý má 6 válec, tak fakt nevie, o čo prichádza. Nádherný zvuk, či už motora, ale aj výfuku. A keď sa človek porobí výfuk, tak je to fakt, že nádhera. Piatým bodom je za mňa riadenie, pretože nádherne je cítiť cestu. Proste to auto sa nádherne správa v zákrutách, aj nejaké tomu podvozku, ale to riadenie je fakt, že brutálne a za mňa to veľmi odporúčam a tip top za mňa za riadenie. Šiestým bodom je samozrejme interiér, ktorý vyzerá aj na tie roky naozaj, ale že naozaj nádherne. A povedal by som, že fakt nič, keď skúšam, nič tu nejako nehrkoce, že by som si povedal, že wow, že nekvalitné, proste dvere, všetko stláčam a všetko je v naprostom poriadku a je to ročník 2007 a je rok 2025, takže môžete sami uznať vlastne, že v akej to je kvalite. 7. bodom, čo som našiel na internete a fakt ma to prekvapilo, je akože bezpečnostný test tohto auta, že naozaj je fakt bezpečné, že bolo fakt veľa testov spravených a je to akože bezpečné auto, že sa človeku akože nič nestane, ale tak samozrejme vieme, že záleží, aká je havárka, ale prečo to veľa testami, takže to bol ďalší bod za mňa, ktorý to aj tak rozhodoval. Ďalším bodom je možnosť úprava ako aj na E46, tak aj na BMW E90 si môže človek upraviť auto proste hoci ako chce. A samozrejme som chcel projekt autičko. Najprv spravíme tak, aby mohol v kľude jazdiť, aby som sa nebál, že sa rozpadne. Keď pôjdem, neviem, 130 na diaľnici, že zoberiem nejakú jamu na tých slovenských cestách a sa mi napríklad rozpadne. A to práve, že nechcem. No a preto si ho chcem poriadne rekonštruovať a potom ho chcem poriadne upraviť, aby som bol na to hrdý, pretože fakt je tu toho dosť a máte sa naozaj na čo tešiť. Samozrejme, ďalším bodom je, že auto je skvelé ako daily a ako víkendovka. Samozrejme, odporúčam ho viac ako víkendovku, lebo dostaneme sa k spotrebe a tá nie je až tak nádherná. A samozrejme klasika, čo aj na E46, tak aj na E90
je vyrovnaná hmotnosť 50/50 a to je naozaj že slušné, pretože v zákrutách to drží nádherne, je to vyvážené, takže nemáte sa čo báť. A môžeme sa vrhnúť na nevýhody tohto auta a to už ako zvykom u BMW je servis a pokiaľ nemáš veľa peňazí, aby si to dával furtku nejakému servisákovi, tak si ho nekupuj, ale pokiaľ si opravuješ sám a vieš čo robíš, zvládneš hravé úpravy aj doma v garáži, tak nie je čo riešiť, ale je to samozrejme nevýhoda, pretože ten servis je drahý a bude častejšie v servise, možno, záleží ako sa k tomu budeš správať, ako na ceste. Tak ako ďalšiu nevýhodu máme spotrebu a tam sa môžeme vyšplhať na nejaké tie väčšie číselka, pretože to papá, keď je to 6-válec, takže kto si kúpi 6-válec na spotrebu, to neviem. Ja osobne nie, ale spotreba ma akože prekvapila a v meste to činí 12,1 litra na 100 km, kombinovaná 8,2 až 8,4 litra, samozrejme záleží, akú má človek ťažkú nohu, a potom mimo mesta je písané, že vraj, že 6,2 km, ale tomu neverím, pretože ja mám spotrebu 15 a to mám takú, že kombinovanú, takže je to samozrejme od nohy a o tom, v akom stave je to auto, takže to sú iba také tie číselka, ale najdôležitejšie je aj tak realita, ktorú vlastne človek až zažije, keď to auto kúpi a bude ho mať nejaké tie mesiace, tak vtedy zistí, aká je konkrétna spotreba. Samozrejme, ako ďalšiu nevýhodu dávam to, že tu starne elektronika, či už tie snímače, senzory, ABS, airbag, takže takéto tie, nie že drobnosti, ale takéto dôležitejšie veci stárnu a sú to potom také, že vyhodené peniaze za servis, takže to sú ďalšie tie nevýhody. Samozrejme, ďalšia nevýhoda je to, že toto auto miluje benzín, ako sme už spomínali na tej spotrebe, ale ono miluje aj olej a vie si naozaj toho oleja zobrať, keďže N52 je známa tým, že papka olej. Takže treba často dolievať olej. Samozrejme, nemôžem zabudnúť, čo by to bolo BMW bez potrápenie sa na chladení. Pretože tie bavoráky sa naozaj že prehrievajú a chladiací systém vie popraskať a vie narobiť naozaj neplechu, či už nadobka pukne, samozrejme hadice, a nemôžem aj zabudnúť na chladič, ktorý som na mojej E46 už vymenil. Tieto všetky veci som spomínal. A čaká ma to isto aj na tomto aute. Ako posledný bod nemôžem zabudnúť na silent bloky, čapy a na celý podvozok, ktorý naozaj trpí na týchto slovenských cestách. A ono to nie je spravené pre tie naše úžasné cesty, ktoré sú fakt že rovné. Ani jedna jama, takže podvozok vie naozaj vrzgať a robí to aj nie, ale to až... Tak a dostávame sa k ďalšiemu bodmu, k tomu najdôležitejšiemu a to je, čo vlastne plánujem s týmto bavorákom. Vlastne s mojím novým autom a rozmýšľal som tak, že dotiahnem moju E46 do úplnej dokonalosti, čo sa týka akože kolie, spoileru a celovaku a tohto všetkého to v ďalšom videjku. A dospel som k tomu, že by som si mal naozaj kúpiť, pretože neľutujem to, aj keď je tu fakt, že veľa roboty a konkrétne plány si povieme za chvíľku, ale samozrejme to čaká tiež veľká renovácia, ktorá bude a ktorá sa neskončí, pretože budete pri nej aj vy, takže aj vy môžete rozhodovať, čo s týmto bude. No a vlastne môžeme ísť na konkrétne plány, ktoré plánujem s touto E90-kou. A to sú samozrejme také tie väčšie úlohy a to je vlastne tá kompletná renovácia prednej a zadnej nápravy plus vymeniť všetky kvapaliny, čo týka akože oleja, akože v motore, v prevodovke, v diferáku. To je za mňa opäť ten hlavný servis teraz.
No a také tie estetické chybičky, ktoré by som chcel porobiť, a to je akože predný nárazník, zadný nárazník, plus chýbajú mi rohože a hlavička radiacej páky. Takže to všetko idem poobjednávať. A samozrejme ešte nejaké možno také tie malinké prkotinky do úprav, do interiéru. Ale najväčší problém, ktorý je asi ten, ktorý musím spraviť hneď ako sa vám bude dať. A to je pokazený iDrive. Displej mi blbne, takže tam pôjde dotykový. Takže to bude v ďalšom videjku. Teda v ďalšom. To bude v ďalších videjkách, ďalšia séria, takže táto séria bude úžasná, takže máte sa na čo tešiť. A ešte keď naštartujem, tak sa mi dymy spod motora a niečo tam páli. Takže to je hneď ďalšia vec. Samozrejme, toto auto vyzerá na týchto elektrónoch naozaj že hrozne, pretože sú zapustené. Sú tam ešte celoročné pneumatiky, ale tie sú už vyráchané. Úplne. Že keď idem po ceste, tak aj z geometriou sa to naozaj ozýva. A robí to veľkú neplechu, pretože nemôžem už ani rýchlejšie ako 60 km za hodinu. Čo na tejto ľavej strane mi tam niečo pukne. Áno, pukne mi niečo na tej ľavej strane. A kolesa mi vybrujú. Na volante cítim vibráciu aj zadné, takže pneumatiky sú už asi v dosť zlom stave. A bude to finančne akože náročné. Ale tak uvidíte aj projekt E46 a E90. Takže naozaj sledujte a nech neprídete ani o jednu časť, pretože táto séria bude naozaj že brutálna a máte sa na čo tešiť, pretože to bude fakt peklo s týmto autom. A 46 už bude taký cukríček, čo už sa týka aj tej úpravy, že pri všetkom vlastne budete. Takže naozaj pozerajte ďalej. Samozrejme, ako ďalšie veci sú, na ktoré by som zabudol, sú svetlomety, ktoré mi naozaj že vadia, že sa zahmlievajú na obe, pretože keď som to kupoval, tak sa nezahmlievali. Mal som to mesiac vonku a nič, a až keď som si to prišiel z STKčky zobrať, tak až vtedy vlastne svetlomety začali robiť neplechu. A potom tu mám blatníky, oba predné, ktoré už niekto predo mnou robil, ale spravili ich naozaj že zle. A hrdzavie to, hrdzavý pukuje všade. Takže ďalšie bude samozrejme, že striekanie blatníkov predných. A ako ďalšie, čo ma čaká, je prestavba na M-paket. Čo by som na ten nárazník a interiér by som chcel mať v M-pakete. A samozrejme uvidíte všetko, čo vlastne bude s týmto autom, všetko bude na tomto kanáli. Takže naozaj sleduj. A potom ako ďalšiu vec mám detailing na tomto aute, pretože ani tá kapota, ani celý lak nie je na tom dobré. Ale samozrejme by som to nejako preleštil, tie časy, čo budú dobré, preleštím. Dám sa nejakú tú ochranu, umiem ho poriadne, pretože je špinavé. Samozrejme videjko na mojom kanáli, ako umývam ja autičko. A zrovna tam bude táto 90 pri tom. No a úplne ako poslednú vec tu máme že vám ukážem všetky chyby, ale aj s tým, že to napichnem na diagnostiku, pretože som toto auto nenapichnul na diagnostiku, mi tam svieti kontrolka tlaku v pneumatikách a vlastne uvidíte to prvýkrát aj vy, aj ja, ako napichnem túto 90-ku a som na to fakt, že zvedavý, že čo tam na mňa vyskočí, pretože bojím sa toho, pretože som ho nemal pri kúpe auta. A samozrejme by som vedel aj hýbať s cenou, po prípade by som vedel, čo ma čaká, ale teraz neviem. Toto videjko už je u konca, ale s týmto projektom sme iba na začiatku, takže ak chcete vidieť ďalšie videjka, ako je car content a všetko okolo tohto projektu, aj BMW 46, tak samozrejme sleduj, má sa na čo tešiť. A hoď tam like, odber a napíš mi do komentáru, čo by som mal na tomto aute spraviť ako prvé, čo by si mi odporúčal a aké videjka by si rád sa vedieť s týmto autičkom. Takže sleduj ďalej a čaute.